volám sa Ivan Lazarov, v hernom svete som známy ako Devi, mám 29 rokov a hrávam hry odkedy si pamätám. Po Counter-Strike ma priviedol môj starší brat a mamina samozrejme nebola nadšená z tohto vysedenia za počítačom, ale v momente, ako som začal dosávať výsledky, tak došla podpora aj z jej strany. V počiatkoch 1.6 sme založili Team FUSK, ktorý bol jednu dobu neporaziteľný a vďaka podpore jedného mecenáša sme získali výhlu, platy a naozaj podmienky najlepšie v Československu. Počas našej najväčšej dominancie sme získali hat-trick na majstrovstvách Československa v Counter-Strike, ale už je tomu 10 rokov, čo sa aktívnemu hraniu počítačových hier nevenuje. Aktuálne sa venujem profesionálnemu e-sportovému komentovaniu, vďaka čomu cestujem po celom svete. Je mŕtvý a posledný mix, 37 hotov, položená bomba, situácia 1-2, flash, ktorý ide absolútne v prospech Gunrunners a Defuse, ktorý prinesie grand finále týmu Gunrunners. A založil som si vlastnú hernú značku Devis. Plánov je veľa, ale nebojím sa víziev, ani tej, čo mi vymyslíš ty. Keď tvoju výzvu vyberiem, budeš pri tom, ako sa ju pokúsim splniť a môžeme si aj niečo zahrať.